všade tam, kde volíme jednu osobu, kde teda je voľba väčšinová, že výsledok voľby je jeden jediný človek, je podľa nášho presvedčenia potrebná, nevyhnutná dvojkolová voľba. My sme už dávnejšie predstavili 18 vylepšení volebného systému a tam vysvetľujeme, že prečo považujeme dvojkolovú voľbu za veľmi dôležitú v prípade, keď volíme jedného človeka. Preto chcem oceniť rozhodnutie prezidenta, táto vec sa vráti do parlamentu a veľmi dúfam, že koaliční poslanci, aspoň niektorí, dospejú k rozumu a neprelomia prezidentovo veto. Poďme sa baviť o tom, že zrušíme komplet VUC, ale ten princíp, že keď raz volíme, keď raz máme takú voľbu, na ktorej výsledkom je jeden jediný človek, prezident, župan, starosta, primátor, tak všade tam by mala byť dvojkolová voľba. Chcel som najmä oceniť, že prezident Andrej Kiska vrátil ten zákon, príde to späť do parlamentu, budeme sa k tomu vyjadrovať a sprejeme všetko, čo bude v našich silách, aby prezidentovo veto nebolo prelomené.